Bolo to minulý rok, keď obletela svet smutná práva o skone anglickej kráľovnej Alžbety II. Pánovnička, ktorá vládla Británii viac ako polstoročia, si získala srdcia mnohých svojich poddaných. Jej srdce však patrilo jej malým zábavným psíkom z rodu Corgi. A zrejme práve títo jej nezbední miláčikovia sa stali hlavnými hrdinami online automatu Doggy Rich z Megaways. Autori z Red Tigeru sa totiž s touto psou rasou vtipne pohrali a obliekli ju do kráľovských šiat. Stojí za to pozrieť sa na svet online automatov psími očami? Rozhodne áno. Keďže ide o výherný automat z dielne Red Tiger, nečakali sme, že by Doggy Rich z Megaways vyzerali zle. A veru ani nevyzerajú. Práve naopak. Tento automat je úžasne prepracovaný a má svoj špecifický štýl. Vyzerá naozaj parádne. Snáď jedine akási vyblednutosť farebnej palety krútiacich sa symbolov nám trošička prekážala, ale naozaj máličko. Inak je tento výherný automat jednoducho roztomilý, zábavný a svieži. Bavila nás jeho veselosť a každú prítomnosť psíkov Corgi sme si užívali. Celý vizuál je nápadito doplnený výbornými zvukmi a hudbou. Za toto si určite Doggy Rich z Megaways zaslúžia veľkú pochvalu. Pokiaľ máte radi Megaways hry od Red Tigeru, napríklad Gonzo's Quest Megaways či What the Fox Megaways, ani tu vás hrateľnosť neprekvapí. Aj na Doggy Rich z Megaways je na valcoch variabilný počet symbolov. Valcov je celkovo 6 a každý môže obsahovať 2 až 7 symbolov. Ak si to spočítame matematicky, symboly sa medzi sebou násobia a umožňujú vám vyhrať až na 117 649 výherných líniách. Nech je ale počet výherných línií akýkoľvek, dostať sa k výhre dá tým najklasickejším spôsobom. Vytočením aspoň troch rovnakých symbolov na valcoch vedľa seba. Čím viac ich bude, tým bude výhra vyššia. Výherné kombinácie sa počítajú iba zľava doprava. Zásadnejšou správou je, že tento Megaways slot využíva kaskadovú funkciu. Vďaka nej po dosiahnutí výhernej kombinácie dôjde k zmiznutiu všetkých výherných symbolov. Na ich miesta následne zhora dopadnú symboly nové a vy tak v podstate môžete získať ďalšiu výhru zadarmo. Doplňanie voľných pozícií funguje dovtedy, kým vytáčate nové a nové výherné kombinácie. Doggy Rich z Megaways sú k dispozícii na počítačoch aj mobilných platformách. Ovládanie sa ale významne nelíši. Ak ste už hrali aspoň jednu hru od Red Tigeru, budete po pár sekundách ako doma. Hoci je ovládanie pomerne bohaté na funkcie, je jednoduché. V podstate jediné, čo musíte urobiť, je určiť výšku stávky. To nastavíte pomocou dvoch šípiek a potom už je na vás, ako budete hrať. Môžete každé herné kolo spustiť cez tlačidlo spin, alebo môžete využiť autoplay. Ten má aj pomerne slušné možnosti nastavení, cez ktoré si hru prispôsobíte. Nechýba tu ani turbo mod, keby ste potrebovali hru zrýchliť. A troška vám to odporúčame. Poďme na bonusy, kde hrajú psíkovia Corgi zásadnú úlohu. Sú divokými symbolmi, hoci je ich tu viacero typov. Divoké symboly kráľa a kráľovná Corgi sú super symboly, ktoré sú roztiahnuté na celý jeden valec. Kráľ Corgi sa zobrazuje výhradne na valci 2 a kráľovná zasa iba na valci číslo 5. Okrem toho, že fungujú ako žolíky, majú aj tú moc, že z plochy nezmiznú ani ak sú súčasťou výhernej kombinácie. Taktiež platí, že oba symboly násobia výhernú kombináciu, ktorej sú súčasťou krát 2. Ak sú na ploche oba zároveň, ich násobitele sa násobia navzájom. V prípade, ak dokážete vytočiť na ploche kráľa aj kráľovnú súčasne, čo nie je vôbec jednoduché, dostanú vás do free spinov. V hre Doggy Rich z Megaways nazývaných kráľovské spiny. Odmenou za dvojnásobné vytočenie Corgi psíkov je 10 free spinov. Zásadnou zmenou oproti bežnej hre je to, že v tomto prípade sa oba super symboly zamknú na ploche počas celého hrania zadarmo. Zásadne tak ovplyvňujú šancu na vaše výhry. Kráľovské spiny sú spojené ešte s jednou špeciálnou funkciou. Šteniatko Corgi je divoký symbol, ktorý sa aktivuje iba počas voľných zatočení. Tento symbol sa na hracej ploche zjaví tak, že jeho kráľovskí rodičia síce dvojicu valcov posielajú bosky a srdiečka, z ktorých vznikne náhodný počet malých divokých symbolov s Corgi šteniatkom. Pri ňom však už neplatí, že zostáva na ploche aj po započítaní do výhernej línie. Posledným bonusom súvisiacim s kráľovskými spinmi je násobiteľ. Ten sa zvyšuje po každej dosiahnutej výhre vo free spinoch, pričom jeho maximálna hodnota sa môže vyšplhať na krát 20. Po vyhodnotení free spinov sa celková suma vynásobí práve dosiahnutým násobiteľom. Bez akéhokoľvek zaváhania na rovinu hovoríme, že si nás Corgi psíci v Doggy Rich z Megaways okamžite získali. Tento výherný automat nás bavil, ale nielen vizuálom. Megaways sú skvelý nápad, kaskadový efekt máme radi a špeciálne bonusy sú len čerešničkou na torte. Bavilo nás to a radi si zahráme túto hru znova. A vy, ak vás tento podarený psí automat zaujal, navštívte online kasino Svet hier na www.nike.sk a vyskúšajte sami.